Volám sa Štefan Krištín, som riaditeľom Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej v Košiciach na Komenskej ulici 44. Naša škola spolupracuje dlhodobo, viac ako 10 rokov, so spoločnosťou Deutsche Telekom IT Solutions a práve s touto spoločnosťou sme vytvorili spoločný projekt pred viac ako 10 rokmi, kedy sme začínali s duálnym pomaturitným vzdelávaním. Za toto obdobie sme vychovali viac ako 180 absolventov a každoročne prijímame na toto štúdium 30 nových študentov. Národné ceny kvality v odbornom vzdelávaní a príprave sme sa prihlásili z jedného hlavného dôvodu. Po dlhom čase sme si povedali, že poďme toto naše spoločné dielo nejakým spôsobom spropagovať aj na verejnosti, ukázať na Slovensku, že existuje takáto forma pomaturitného štúdia, že je tu na táto cesta, ktorá má svoju budúcnosť a že to má zmysel. Takže práve to sme chceli takto trošku verejnosti ukázať. Uchádzali sme sa v tejto súťaži v kategórii prax na pracovisku zamestnávateľa, keďže podstatnú časť tohto vzdelávania naši študenti absolvujú práve na pracovisku vo firme Deutsche Telekom IT Solutions. Podmienky sú tam nastavené tak, že každý absolvent, ktorý ukončí toto vzdelávanie úspešne po tých 3 rokoch, každý absolvent má garantovanú prácu v spoločnosti a nemusí prechádzať žiadnymi výberovými procesmi, on v podstate už nastupuje na konkrétnu pracovnú pozíciu, o ktorej sa rozhoduje už počas štúdia v tom záverečnom ročníku. Ja som Sofia Stankovičová, na duálne vzdelávanie som sa prihlásila, ma brutálne zaujal koncept praxe a teórie spojené do jedného. Prax prebieha vo firme v Deutsche Telekom. Máme tam odborné predmety, ako sú operačné systémy, databázy, programovanie, niektoré aj siete. V škole máme anglický a nemecký jazyk. A najviac si na tom celom cením hlavne prístup lektorov a učiteľov, že správajú sa k nám seberovne a nesprávajú sa k nám ako k študentom, ale k svojim budúcim kolegom. Dobrý deň, volám sa Lukáš Smík a na duálne vzdelávanie som sa rozhodol prihlásiť z 2 dôvodov. Ako prvý dôvod bol ten, že sa mi páčila myšlienka klásť väčší dôraz na prax ako na teóriu v štúdiu. Druhý dôvod bol ten, že Deutsche Telekom je jedna z najúspešnejších IT firiem na Slovensku, takže v podstate od začiatku som nemal nejaké obavy, že by toto štúdium bolo neseriózne alebo by bolo nekvalitné. Ako čerešnička na torte je prax. Tým, že Deutsche Telekom je obrovská korporátna firma, ktorá sa skladá z rôznych oddelení, pracuje pre najväčších zákazníkov, dodáva svoje služby najväčším zákazníkom, tak pracuje aj na veľkých projektoch a my ako žiaci duálneho vzdelávania máme možnosť byť súčasťou týchto projektov.